ideme na to Simonu. Dobrý večer. Vítam vás v kine Bier. Práve teraz, zajtra oslavujeme deň študentstva. Nech sa páči, tu je pani Romana. Som ja, uvítaj ma. Dobrý večer, zatím je poda. Pani Romana je hlavná veľkostatkárka celého Považsko-Bystrického okresu. Pestuje pri zeleninku, chová krávky, ovenky, baránkov, majkov a také zvieratka. Pani Romana, čo by si nám k tomu povedali? No, musím položiť nejakú konkrétnu otázku, pretože ja som takýto veťa úplne inteligentná, viete? Koľko prasiat za rok zabijete? Tak asi takú váhu, ako váži Mario Hudek. Asi takú váhu, takže to je dosť veľa na to, na prasiatka. Malá piginka. Ja? Môžem ďalej. A napríklad máme tu aj jednu otázku na pani opravárku. Záber. Tam musíte dať záber na pani opravárku. Pani opravárka, dobrý večer. Pani opravárka je veľmi dobrá vo všetkých opravách. Veľmi rada navštevuje krútkovské obchodíky, kladívka kupuje a také. No, ale pani veľkostatkárka, vráťme sa tu k pani Romanke. Dobrý večer. Takže, ako by som to nazvala, je veľmi ťažké si vybrať medzi veľkostatkárstvom a ruševodníctvom. Ako by si to charakterizovala? Počkajte, chvíľu na mňa zabríba, áno? Áno, to je pani opravárka. Poviem vám, že táto moja reportérka z týchto televíznych nových rybárstv je veľmi dobrá rybárka. Je to jej koníček obľúbený a každé ráno ide s puničkou za 5,50, lebo majú na hlave, viete ako. Takto doma ničanky si veľká v čižmičkách, v šušťačkoch zónych a už ide. Ona to má také, už viete, a ona hraje volejbal a preto má aj taký ten štýl smečovania, ako keď hodí udicou. Hodí. To je taký ten cit pre tie ryby, šupinky. Ona má celú izbu, jak akvárko. Krása. Modrá krása. Môžete zasa zabiť. Ale ešte dám, ona ako zdravú výživu papá riasy z mora. Je to veľmi vyššie. To vám odporúčam vám to Simone v tomto. Ňoňuňo, dajte teraz záber, nech som mal potom nejakú otázku, hej. Vyjadral by som tu pár slovami. Dobre, ale ešte späť pani veľkostatkárke. Áno, zase som nič neopýtala, proste to podľa mňa dobrá reportérka není. Ona by sa podľa mňa mala zamerovať iba na to rybárstvo. Podľa mňa iba na to rybárstvo. Môžete jej položiť pani reportérka, volá sa ináč Fialka Škvrnka Rybárová, ale môžete jej položiť nejakú otázku. Pani Romana, čo robíte, keď máte chuť na tortu? Dáte si alebo nie? Dáte si len dlhú tortu alebo tortu? Tak ja môžem, ja to tu neviem, pretože ja som veľkostatkárka a moja obľúby je maso, hydina, vepšový, pášečky s křeníkem a podobných záležitostí stekaná, tak proste ako Češky proste jedou v takémto odboru. A záber na Tomáša Adamčíka, erotika, ale to je až po 10. Hej, je to nejaký problém? Dobre, a my by chceli taký nesmietok našim českým kamarádom prehovoriť, jo? Protože táto relácia je natočená jenom v slovenštine, my potrebujeme taky i české věci. Takže naše obľúbené jídlo Šerová je Šerov. Vyslúžil. Šerov. Czech Republic. Pářečky s pšeníkem, jo? A taký brambořáček. A piško, dobré piško k tomu, jo? A bramboračka ze zelí a studeným masem a tá proste ja som veľkostatkárka v tomto odboru maso se vyznám, pretože chovám koníčky, prasátka jako všelijaký ty hydiny a tak proste maso, to je mé. A když sa jej pokazí stroj na řezání prasát, na řezání prasát, tak pani Gabriela opravárka mi to vždycky pomôže opraviť ako. Simona, čo za